Poznáte ten pocit, keď neviete, ako vám zbehol týždeň, mesiac či rok? V tom sa asi zhodneme my, pracujúce matky, detailistky, podnikateľky, umelkyne či právničky. Zároveň je na nás toľko ľudí závislých. V zhone bežných dní sa zrazu zastavíme a máme pocit, že nám život uniká pomedzi prsty. Máme síce kariéru, deti, manžela, dom, no niekde medzi tým sme stratili seba. Ja som tiež bola vždy na poslednom mieste, až kým ma nedohnali hormonálne problémy a ťažké poruchy spánku. Potom začnete premýšľať, kde som spravila chybu, že to zašlo až tak ďaleko. Prečo mám pocit, že si čas na seba nezaslúžim? Váš vnútorný kritik vám neustále vyhadzuje na oči, aká ste nedokonalá. Máte pocit viny, keď robíte niečo len pre seba. My ženy sa často potrebujeme učiť sebaláske a sebasúcitu. Nie ľutovaniu sa ani syndromu obete, ako je to na Slovensku móda. Musíme sa prijať, odpustiť si zlyhania a uznať, koľko toho robíme a že máme nárok oddychnúť si a dopriať si niečo pre seba bez pocitu viny. Časom si uvedomíte, aké je dôležité vytvoriť si čas len pre seba a tieto momenty si naplno užívať. S týmto som bojovala aj ja a bojuje s tým veľa žien, ktoré sú od prírody predisponované starať sa o iných. No niekedy sa zabúdajú postarať o seba. STA je pre ženy, ktoré chcú opäť cítiť spojenie so sebou. Pre ženy, ktoré si vybrali seba.